Takže čo ste ešte pýtali, aby som... A proč je to tam vlastně víc rozšířené, nebo ty výzkumy jsou vlastně rozsáhlejší než tady v Evropě? Ale asi... Áno, no tak asi preto, že Číňani vždy boli, zaprvé ich je veľa, takže je tam viacej výskumu, možno, že je lepšie podporovaný výskum. Japonci tí začali s tým prvý, no ja vám poviem, že keď som začínal pred 10-11 rokmi s vodíkom, tak keď som to prvýkrát počul, tak som tiež nechcel veriť, pretože to je tak jednoduché, ten vodík je tak jednoduchý a keďže nemá receptory, nemáte jak zdôvodniť ten efekt toho. Až potom, keď sme ožerali prvých potkanov a robili sme k tomu množstvo markerov, ako to funguje, či sa znižujú, či sa vylepšuje tá situácia, tak tam ma to jednoznačne presvedčilo okamžite, hej. Ale väčšinou v dnešnej dobe, bohužiaľ stále ešte v dnešnej dobe, ak poviete hoci ktorému lekárovi, ktorý není informovaný o detailoch toho, alebo nevidel ten experiment, tak len mávne rukou a on vie, že tie lieky, ktoré má, ako chemoterapiu, myslím, chemickú terapiu, teda farmakologickú terapiu, tak to vie, že mu to tam a tam zafunguje. Ale vodík, keďže má také široký záber, tak sú tam určité pochybnosti o tom, či funguje a jak funguje. Treba k tomu čítať dosť literatúry, aby sa človek presvedčil a hlavne vidieť, jak to funguje. Takže tak. A vaše výskum ukázal, že to funguje? Jednoznačne, úplne jednoznačne. A ja ešte mám teda otázku. My vyrábame tie hydroxylové radikály, vyrábame teraz jednoduchým spôsobom, že ožiaríme potkanov, ožarujeme srdce, kde sa vytvorí množstvo týchto hydroxylových radikálov a potom sú liečení, hej, rôznymi koncentráciami, rôznymi spôsobmi a hľadáme, je množstvo markerov, ktoré vám povedia, či tá zmena, ktorá nastala tým ožiarením, či sa stlmí a ide to na normálnu hodnotu. Takže a to je jednoznačne, tam není pochyby o tom. Chcel som sa spýtať tak, že niektorá nemocnica, alebo teda štátna nemocnica, kde teda štát prispieva, aby ľudia tu boli zdraví, využijete to tento váš výskum? Hovorím, v prvom rade je nedôvera samotných lekárov, pretože nie sú informovaní. A oni sa zaoberajú tým, čo majú na starosti, ale nečítajú veci, ktoré sú podľa nich ako na periférii. Druhá vec je, my sme naposledy robili experimenty na vylepšenie transplantácie. Viete, o transplantácii srdca asi pomerne dosť. Zlyhávanie srdca sa teraz bežne rieši a lieči transplantáciou srdca, pokiaľ je donor, pokiaľ je odkiaľ zobrať srdce. A my, aby sme priblížili ten výskum čo najviac človeku, tak sme robili experimenty na prasatách, kde jednoznačne výsledky ukazujú, že keď dostáva ten pacient, teda to prasa dostávalo, hej, od začiatku až do konca počas narkózy určité percento vodíka, my sme dávali 4%, ktoré boli riedené kyslíkom na polovičku, takže dostávali absolútne 2% vodíka, tak tam bol jednoznačný efekt pozitívny, ktorý ukazoval markery jednotlivé a ktoré ukazovali aj to, ako sa neprebudzalo, ale ako sa obnovovala činnosť toho transplantovaného srdca. Väčšinou dochádza k množstvu fibrilácií, musí sa to defibrilovať, čo zase zabíja množstvo buniek v myokarde. A tu z 5 prasiat u 3 jednoducho ako náhle dosiahlo teplotu počas reperfúzie, tak bez fibrilácií začalo byť srdce. A nehovoriac o tých markeroch stresu celého organizmu vlastne. Ja len jednu poznámku si dovolím vstúpiť, že aby ste vedeli, pán profesor a celý jeho tým boli oblečení normálne ako chirurgovia a oni túto fyzickú činnosť vykonávali. To sú normálne praktickí ľudia, čo majú všetko za sebou. Ja len chcem povedať, že je to, že na školách,
na medicíne, že teda tí lekári, ktorí vykonávajú, povedzme, tie operácie srdca, že teda viac neštudujú alebo nezaujímajú sa a... Viete, keď celý deň je na operačke, tak je rád, že prežije do večera a ráno ide znovu do toho. Škoda je, ja som teraz, tieto experimenty na prasatách sú náročné, myslím finančne, aj ináč. Aby sme neodchádzali od veci, my sme mali tím operátorov, ktorí transplantujú srdce na Slovenskom ústave srdcových chorôb. Celý tím chirurgov, včítane anesteziologov dokonca a pumpára, teda, ktorý robí mimotelový obeh, sme mali, na Slovensku sa nedá robiť na prasatách, tak sme boli v Čechách na IKEME v Prahe. A tam sa urobilo množstvo prasiat, to znamená asi 20, kde sme porovnávali bez vodíka, s vodíkom, s akými koncentráciami vodíka a tak ďalej. Teraz to práve publikujeme. No a ja som chcel hneď pokračovať v tom tak, že by sme požiadali, my sme mali grant z ministerstva zdravotníctva, tento rok nedávajú granty, lebo nemajú peniaze, takže ja to neviem bez peniazí uviesť do praxe. Ja rozumiem. Môžem sa spýtať, že ako je to treba, že deti, keby pili tú vodu, u detí, že keby deti pili vodu, že či je to tiež bezpečné pre deti? Áno, to nemá obmedzenia, vodíková voda nemá obmedzenia. Ja som ešte spýtala, že či to bolo teda skúmané od keď hovoríte, že na prasatách a podobne, že či už to bolo teda aj na ľuďoch. Reálne, či má nejaká výsledky. Na ľuďoch je množstvo experimentov, ale nie takých tvrdých, ako transplantácie srdca, hej. Obezita alebo NAFLD, non-alcoholic fatty liver disease, teda stukovatenie pečenie, to sme robili. Takže je množstvo experimentov urobených, teda experimentov, to sú clinical trials, hej, na ľuďoch. A umíte tak nějak doporučit třeba nějaký interval, já nevím, třeba říct 3 týdny, potom týden přerušit? Nie, tak ja berem tiež vodík, čo by, keď som potreboval liečebne na makulárnu degeneráciu v oku, tak som bral tvrdo 6 týždňov 3-krát denne. Až sa mi makulárna degenerácia, teda slepá škvrna, zmenšila na taký, že stredne vidím, keď sa na vás pozriem, nevidím vám hlavu, ale všetko ostatné okolo vidím, hej. No tak to je jednoznačne z vodíka, lebo potom dodatočne sa zistilo, že makulárna degenerácia má tiež v pozadí práve oxidačný stres. Takže, a teraz beriem tak, že dneska si zoberiem 2-krát, zajtra, včera som zobral 1-krát, potom zabudnem, potom zase 1-krát a tak úplne nepravidelne. Kedy ma napadne, tak vtedy si zoberiem. Ináč to má dosť dobrý efekt a to veľa ľudí, čo sa používa vo športe teraz, v poslednom čase, zatiaľ to není na listine zakázaných vecí, že únava a výkonnosť pri cvičení sa výrazne vylepšuje vodíkom. A to mám množstvo správ o tom, aj od športového lekára, ktorý nakupuje pre svojich zverencov tabletky takéto. Možno, že bude nakupovať aj toto.